Vážené dámy, vážení pani, dobrý deň prajem. Hádam svoj vážené kolegyne a kolegovia. Ja sa volám Radoslav Procházka, som podpredseda Slovenskej advokátskej komory a z jej poverenia si vás dovolujem privítať na seminári na tému rodinné právo a výhrada svedomia v takej komparatívnej perspektíve medzi európskou a podobnosti a odlišnosti medzi európskou a americkou úpravou a praxou. Seminár organizuje advokátska komora v súčinnosti a z iniciatívy vlastne Konrada Adenauer-Stiftung, nadácie Konrada Adenauera, pána Davida Reicharda a pána doktora Martina Tomana. A lektorkou bude pani profesorka Helen Alvarez, ktorá dnes pôsobí ako profesorka George Mason University, ale má za sebou naozaj veľmi dlhú 30-ročnú právnickú prax, pôsobila ako advokátka, právna praktička, najmä v oblasti rodinného práva, ale aj súvisiacich obchodných a majetkovo-právnych záležitostí a pracovala pre Národnú konferenciu katolíckych biskupov, kde súčasťou tej praxe boli prípady na Najvyššom súde týkajúce sa ochrany života, či už na jeho začiatku alebo na jeho konci. A samozrejme aj vo vzťahu k zákonodárnym sporom, to znamená príprava legislatívy, regulačných opatrení aj teda vo vzťahu k výborom kongresu, aj vo vzťahu k médiám. Tento seminár bude prebiehať tak, že pani profesorka Alvarez predniesie svoje tézy v rozsahu 35 až 45 minút, podľa toho, ako nám to pôjde s tlmočením. A v zápätí vznikne priestor pre našu výmenu, naše otázky, naše podnety minimálne v takom rozsahu. Takže vítam pani profesorku a som veľmi rád, som poctený, že ju môžem privítať. Je to vlastne prvá zo série prednášok, ktoré pani profesorka na Slovensku absolvuje. Aj ja sám som zaregistroval zvýšený záujem médií o tú tému, takže sme veľmi zvedaví a ja sa teším na takú živú diskusiu po prednáške pána profesora. Thank you. If I speak at this tone, can everybody hear me? Budem hovoriť týmto tónom a takto hlasom budete ma všetci počuť. Okay, thank you. I am honored to be here. When one comes to another country that is very ancient, with many generations of intellectual accomplishment, one becomes very aware of the limitations of one's own knowledge and experience. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Som naozaj poctená, že tu s vami dnes môžem byť. Keď človek príde do krajiny, ktorá je starobilá, má za sebou veľmi dlhú históriu a kde žili generácie a generácie ľudí, ktorí jej prinášali mnohé intelektuálne dary, uvedomíte si, že znalosti jednotlivca sú v zásade veľmi obmedzené. So I present to you today in a spirit of service and mutual learning that I might share with you what we're experiencing in the United States about family law and conscientious objection. Preto by som vám dnes chcela prezentovať v duchu služby a vzájomnej výmeny skúseností. Chcela by som sa s vami podeliť o to, čo dnes v súčasnej dobe zažívame v Spojených štátoch v oblasti rodinného práva a výhrady v svedomí. And I will talk about how changes in our family law are provoking serious questions about the future of religious freedom for citizens and for religious institutions. Chcela by som hovoriť bližšie o tom, ako zmeny v našom rodinnom práve vyvolávajú naozaj veľmi závažné otázky o budúcnosti náboženskej slobody nie iba jednotlivých občanov, ale aj samotných náboženských inštitúcií.
So I hope to provoke some reflection between us about how these same phenomena might be occurring in your country, in the European Union more widely, and what an appropriate response to this clash between family law and religion might look like. Preto dúfam, že vyvolám nejakú výmenu názorov medzi nami a pozrieme sa na to, ako tieto fenomény fungujú vo vašej krajine, ale aj v širšom kontexte Európskej únie. A aká by mala byť odpoveď na tieto javy, ktoré evidentne spôsobujú zrážku medzi slobodou vyznania a novým typom rodinného práva. So at my university I teach both family law and law and religion. So as two separate courses. But I write about them together and how they interact. The law and religion course treats conscientious objection as a question across many topics. Fighting in a war, working on a Sabbath, or cooperating in the performance of an abortion. So I could begin from either topic, family law or law and religion, but I'm going to begin from within the family law side. Na mojej univerzite vyučujem dva kurzy. Je to oblasť rodinného práva a zároveň je to kurz, ktorý sa nazýva právo a náboženstvo. V mojom dnešnom prejave budem hovoriť ale o obidvoch záležitostiach naraz. Samozrejme, ten druhý kurz, ktorý sa týka práva a náboženstva, sa zaoberá predovšetkým výhradou v svedomí. A to znamená naozaj všetkými druhmi výhrad vo svedomí. Napríklad odmietnutím bojovania ako vojak, alebo to, či človek môže alebo nemusí robiť počas šábesu, alebo odmietne účasť pri vykonaní potratu. Takže pozrime sa teraz na túto moju tému, predovšetkým a najprv z hľadiska rodinného práva. I'm going to skip to here. So here is what my talk will cover. First, I will describe the leading developments in family law, giving rise to the clash between the state and the religious conscience. Takže čo budem pokrývať v mojom dnešnom prejave? V prvom rade opíšem, aké sú hlavné trendy v rodinnom práve, ktoré môžu spôsobovať určitý stret medzi štátom a svedomím určitých alebo jednotlivých občanov. And then second, I'm going to tell you about the law in the United States that is trying to find the balance between the equal application of laws, particularly respecting women, and we use the phrase LGBT, lesbian, gay, bisexual, transgender, and deference to the consciences of citizens. But I want to tell you how we have not really found that balance. Po druhé, budem takisto rozprávať o tom, ako sa právny rámec a zákony v Spojených štátoch snažia docieliť rovnováhu medzi rovnakým výkonom práva a rovnosťou pred zákonom predovšetkým voči ženám a tým, čo nazývame LGBT komunitou, a zároveň majú zachovať úctu ku svedomiu jednotlivých občanov. A takisto poviem, prečo sa zatiaľ zákonom túto rovnováhu udržať nedarí. So, and then third and finally, I'm going to offer some concluding observations about how to move past what I consider an uninspiring stage of the struggle between the claims of religious freedom and those of the equality and non-discrimination movements in family law. Po tretie budem takisto hovoriť o určitých záveroch, akým spôsobom sa máme takýmto stretom vyhnúť, a budem takisto hovoriť o súčasnom zápase medzi nárokmi náboženskej slobody a tými, ktoré si kladie rodinné právo. So first, regarding the leading developments in family law that are clashing with conscience claims,
I want to distinguish between those developments which are of serious concern to religious people and institutions and those that actually pose a problem of conscience for religious people and institutions. Takže predovšetkým pozrime sa, aké sú tie trendy a vývoj v rodinnom práve, ktoré spôsobujú stret medzi štátom a svedomím niektorých občanov. V prvom rade by som chcela rozlíšiť medzi trendami v rodinnom práve alebo kultúrnej praxi, ktoré sú závažnej povahy a majú závažný vplyv na nábožensky zmýšľajúce osoby a inštitúcie a tie, ktoré vytvárajú problémy svedomia pre nábožensky zmýšľajúcich ľudí a inštitúcie. So people were seriously concerned, for example, about unilateral no-fault divorce or new reproductive technologies which separate sex from procreation and often from marriage. Religions also warned about divorce becoming very frequent, or these new reproductive technologies provoking what we called the commodification of children and separating children from their mother and father, but these were not posing problems of conscience in particular for religious people and institutions. Záležitosti, ktoré spôsobujú vážne obavy, napríklad je prijatie zákonnej úpravy jednostranného rozvodu, to znamená, že jeden manžel sa môže bez súhlasu druhého rozviesť, vyvinutie nových reproduktívnych technológií, ktoré v podstate oddelujú samotný akt sexu od plodenia detí. A náboženstvá častokrát varovali, že tým, že rozvod bude až príliš jednoduchý, zvýši jeho frekvenciu a to, že k dispozícii sú nové reprodukčné technológie, môže spôsobiť určitú komodifikáciu detí. To znamená, z detí sa stávajú komodity alebo tovar. Ale toto neboli úplne a nie sú vždy problémy svedomia. So there are also developments in social or cultural practices about the family which are troubling to people of religious or moral conscience. But these too are not precisely legal conscience cases. These might include earlier sexual debut, the rise in births outside of marriage, and the rise in cohabitation. Samozrejme, existuje aj spoločenský a kultúrny vývoj, ktorý spôsobuje obavy alebo problémy v svedomí ľudí, ktorí praktizujú náboženstvo alebo sa chcú držať nejakého striktného morálneho kódexu. Ale nemusia to ešte stále byť problémy právnej povahy. V takýchto prípadoch, ako príklad by sme mohli uviesť, ako príklad by sme mohli uviesť skorší začiatok sexuálneho života, zvýšenie počtu mimomanželských pôrodov a zvyšovanie miery spolužitia namiesto manželstva. So while those matters are important in their own right, I want to speak today about developments in family law which directly challenge the religious conscience. The first is the legalization of abortion, which is now 40 years in the United States. And even its valorization in our courts as a human right, number one. Number two is enlisting even religious institutions to provide access to contraception or emergency contraception. Sometimes we call it the morning after pill. Some of which can destroy an early embryo. And the third concerns cooperating with a new definition of marriage in some places to include couples of the same sex. Tieto záležitosti sú dôležité a je dôležité, aby sme sa o nich rozprávali, ale dnes by som chcela hovoriť predovšetkým o trendoch v oblasti rodinného práva, ktoré priamo predstavujú problém alebo spôsobujú problémy alebo výhradu u nábožensky zmýšľajúcich ľudí alebo ľudí, ktorí sa pridržajú určitého morálneho kódexu.
Prvou takou oblasťou je legalizácia potratov, ktorá už bola teda schválená pred 40 rokmi a dokonca ich valorizácia alebo vyzdvihovanie ako základného ľudského práva. Druhá oblasť sa týka toho, že častokrát súkromné alebo náboženské organizácie alebo ľudia sú povinné uľahčovať prístup k antikoncepcii alebo k núdzovej antikoncepcii, ktorá je skôr známa pod laickým názvom pilulka deň po alebo ráno po. Tretia oblasť sa týka predovšetkým spolupráce a nových trendov v legislatíve, ktoré majú podporiť na manželstva osôb rovnakého pohlavia. So here are the conflicts between conscience and family law that these three matters provoke. Sometimes the law requires religious institutions or persons to provide or to pay for, to refer for, to insure for abortion, contraception, or emergency contraception. And these religious institutions might be hospitals, schools. The people might be pharmacists or employers or state employees or people getting government grants or religious groups providing social services. Takže aké strety vlastne tento konflikt medzi rodinným právom a svedomím určitých ľudí alebo inštitúcií vyvoláva? Sú to napríklad náboženské inštitúcie, ktoré sú povinné zo zákona buď platiť, zaobstarávať, zabezpečovať alebo poskytovať antikoncepciu, potraty alebo núdzové potraty. A tieto inštitúcie môžu byť naozaj rozličnej povahy. Môžu to byť náboženské inštitúcie, môžu to byť vzdelávacie inštitúcie, môžu to byť lekári a lekárne, zamestnanci, štátni zamestnanci, ľudia, ktorí poberajú vládne granty, alebo náboženské inštitúcie, ktoré poskytujú sociálne služby. In the case of this new definition of marriage, the law might require people to provide services like the wedding pavilion or the hotel for the honeymoon or the official wedding license. Or religious employers might be required to insure a couple who is a same-sex married couple under the law of their jurisdiction. Alebo v prípade nového chápania sobáša môže takáto právna úprava prinútiť ľudí, ktorí majú výhradu alebo ktorí by si chceli uplatniť výhradu vo svedomí, aby ako súkromné osoby poskytli napríklad sobášny pavilón, poskytli služby svadobného fotografa, poskytli ubytovanie počas svadobnej cesty alebo vydali potrebný sobášny certifikát počas svadieb a sobášov ľudí rovnakého pohlavia. So how do these laws violate religious or moral conscience? Well, for many people, these laws violate a clear religious teaching about people having a right not to be killed. Or they violate a religious teaching about the norms of sexual intercourse or the meaning of marriage. Some religious traditions, Roman Catholicism, are also concerned about violating what we call the natural law. By natural law, of course, I mean what is knowable by human beings about the goods and goals of life based upon reason itself. Takže ako takéto právne požiadavky sú v konflikte a narúšajú náboženskú slobodu alebo svedomie niektorých ľudí. Pre mnohých z týchto ľudí takáto právna norma narúša ich dlhodobé náboženské učenie a chápanie o tom, či sa smie alebo nesmie sa napríklad zabíjať, alebo aké sú normy a štandardy sexuálneho styku alebo významu manželstva. Niektoré
náboženské tradície, predovšetkým rímskokatolícke, sa takisto zaujímajú, ako takéto právne normy narúšajú tzv. Prírodzené právo. A tam, keď hovoríme o prírodzenom práve, máme na mysli všetko to, čo je uchopiteľné ľudskou myslou o tom, aké sú prírodzené zásady žitia a ľudského života. So not everyone uses the language of natural law. Some might say that their conscience or their moral views are burdened because abortion or contraception or same-sex marriage violates a human right, or some other moral norm concerning the right to life, or the procreative powers of sex, or the intrinsic procreative orientation of marriage. And some people don't even use the language of moral norms, but are worried about the common good, particularly that women and children will suffer if sex and marriage and procreation are torn apart. Nie, samozrejme, všetci sa odvolávajú na prírodzené právo, samozrejme, a niektorí môžu samozrejme tvrdiť, že ich svedomie alebo morálne náhľady sú zaťažované, pretože potraty alebo antikoncepcia alebo núdzová antikoncepcia alebo sobáše osôb rovnakého pohlavia už sú v priamom konflikte s uznanými ľudskými právami alebo inak vyjadrenými morálnymi normami a štandardami, ktoré sa týkajú života alebo skutočnými alebo tými pravými prokreatívnymi silami alebo toho základného účelu, ktorý sexuálny styk by mal mať, alebo samozrejme úloha manželstva ďalej sa množí. Niektorí dokonca využívajú jazyk ľudských práv alebo morálnych noriem, respektíve ich ho ani nemusia využívať, ale myslia si alebo naozaj pevne veria, že spoločné dobro, predovšetkým dobro žien a detí, utrpí, pokiaľ sex a plodenie detí sa od seba oddelia. So now turning to my second portion, I want to tell you how this struggle between conscience and family law is playing out in the United States. First, by law, our highest court declared access to contraception to be a fundamental right. That means the most important kind of right you can have in the nation, okay, under our Constitution. The right was extended from married people to single people on the idea that deciding whether or not to have a baby is a very, very important decision about a woman's future. Right after that, the right to abortion for all 9 months of pregnancy for every reason and no reason was declared as an extension of the right to contraception. Because, again, it concerned the question of whether or not to have a baby. Takže teraz poďme na tú druhú časť mojej prezentácie a tam sa vlastne bližšie pozrieme o to, ako sa odohráva tento zápas, ktorý som vám teraz načrtla v prostredí americkej legislatívy. V prvom rade zo zákona existuje právo samostatne žijúcej alebo ženy žijúcej v manželstve mať prístup k antikoncepcii. A toto právo je považované najvyšším súdom Spojených štátov amerických za základné ústavné právo. Takže jednotlivé štáty únie nemôžu odopierať poskytovanie antikoncepcie iba s tými najsilnejšími argumentami. Toto právo bolo rozšírené na ženy, ktoré žijú mimo manželstva alebo nežijú vo vzťahu krátko na to, pretože je to považované za ich ústavné právo a je považované za ústavné právo to, že môžu rozhodovať o svojej budúcnosti a rozhodovať o tom, či budú alebo nebudú mať deti. V následovnom kroku ústavný najvyšší súd
založil tzv. Ústavné právo na potrat, ktorý bol, a toto právo je založené je práve založený na práve, ktoré sa týka prístupu k antikoncepcii. A later abortion decision, about 20 years ago, characterized the right to abortion as equivalent to a right to determine the contents of a woman's identity, the shape of her universe, and declared that women in the United States absolutely rely on abortion to plan their lives. Neskoršie rozhodnutie o potratoch charakterizovalo právo na potrat ako rovnocenné právo, ktoré má zaručiť, že žena bude môcť rozhodovať o svojej vlastnej identite a tvarovať svet okolo seba. A takisto Najvyšší súd vyhlásil, že ženy sa musia alebo sú odkázané na potrat, aby mohli plánovať svoj život. In our original abortion case in 1973, our Supreme Court stated that conscience protection laws were completely appropriate. And our federal and state governments have passed many conscience protection laws regarding abortion over the last 40 years. Many of these assure protection against any involvement at all from abortion. These are generally well accepted, but currently more radical voices are even calling conscience protection into question. V pôvodnom právnom prípade, o ktorom rozhodoval Najvyšší súd v roku 1973, sa uviedlo, že ochrana svedomia alebo výhrada vo svedomí, ak má človek, alebo ak by človek mal byť donútený poskytnúť súčinnosť pri potrate, tak takáto výhrada vo svedomí je vhodná a musí byť zaručená. A na federálnej úrovni alebo na úrovni jednotlivých štátov bolo prijatých mnoho právnych opatrení za ostatných 40 rokov, ktoré majú zabezpečiť ochranu výhrady vo svedomí. A mnohé z týchto právnych opatrení zaručujú ochranu a zabezpečujú výhradu v svedomí voči akejkoľvek spolupráci v záležitostiach, akými sú napríklad potraty. Tieto zákony sú veľmi dobre etablované a sú širokou spoločnosťou akceptované, ale v poslednej dobe sa ozývajú radikálnejšie hlasy, ktoré spochybňujú aj práve tieto právne úpravy, ktoré majú ochraňovať výhradu v svedomí. So laws protecting religious institutions and persons from involvement with contraception and emergency contraception are also fairly common, but these are increasingly opposed or even reversed. Some states, and recently the federal government, the White House, are forcing religious institutions and persons to cooperate, to provide free contraception and emergency contraception to all their employees, including the employees' minor daughters, little, girls, 12, 13, etc. Catholic and Protestant institutions together are fighting back, and we're winning about 2/3 of the lawsuits right now under our Constitution. But the Supreme Court of the United States has not yet heard the question. Zákony, ktoré majú ochraňovať svedomie nábožensky zmýšľajúcich ľudí a inštitúcií a majú ich chrániť pred tým, aby sa nejakým spôsobom zúčastňovali na distribúcii antikoncepcie alebo tabletiek a piluliek deň, sú úplne bežné. Avšak aj proti ním sa momentálne ozývajú čoraz silnejšie hlasy. Niektoré štáty počas ostatných 2 rokov a dokonca aj federálna vláda v súčasnosti nútia náboženské inštitúcie a nábožensky zmýšľajúcich ľudí čoraz s menšími a menšími výnimkami, aby poskytovali slobodný prístup k antikoncepcii a vrátane takých piluliek, ktoré možno vnímať ako pilulky, ktoré už spôsobujú potrat. A dokonca tieto inštitúcie nie sú povinné distribuovať tieto lieky iba svojim zamestnancom alebo iba svojim klientom, ale povedzme dokonca aj ich neplnoletým dcéram.
náboženské, respektíve kresťanské inštitúcie, predovšetkým katolícka a mnohé protestantské cirkvi sa proti tomuto bránia a v súčasnosti vyhrávame približne 2/3 sporov, ktoré sa dostanú na súd. Avšak táto otázka a tieto právne spory zatiaľ nedosiahli úroveň Najvyššieho súdu v Spojených štátoch. So, talking now of same-sex marriage, supporters in the United States say that it is like interracial marriage between black and white Americans, and call opposition to it similarly bigotry or prejudice. They are passing, therefore, same-sex marriage laws with tiny conscience protections, very narrow. They go no further than our federal Constitution absolutely requires. So they might exempt clergy or churches from performing the marriage, but for everybody else, if a person provides a service to the public, like wedding cakes, or even if a group provides free wedding services to the poor, they will be put out of business. They may not exist as a business. Their license will be taken away. They will be sued and charged a fine for refusing. So no one may sell wedding cakes or photography or give away these services to the poor unless they absolutely agree to provide them to same-sex couples. Čo sa týka manželstiev osôb rovnakého pohlavia, podporovatelia takýchto sobášov prirovnávajú tieto manželstvá k medzirasovým manželstvám. To znamená k manželstvám medzi bielou a čiernou populáciou. A akúkoľvek opozíciu, ktorá namieta voči takýmto manželstvám, nazývajú považujú za čistú bigotnosť. V týchto zákonoch, ktoré teda propagujú manželstvo osôb rovnakého pohlavia, je preto veľmi malý priestor pre výhradu v svedomí. Takúto výnimku môžu dostať náboženské inštitúcie a jednotlivé cirkvi, ktoré nemusia takéto manželstvá vykonávať. Avšak pokiaľ ste verejná inštitúcia alebo poskytujete obchodné služby alebo tovar, nesmiete odmietnúť obslúžiť takéto manželstvo. To znamená, ak vaša spoločnosť povedzme pečie svadobné koláče a chceli by ste si uplatniť výhradu v svedomí, tak podstupujete to riziko, že sa dostanete do konfliktu so zákonom a vaša licencia vám práve kvôli tomu môže byť odňatá. Vzťahuje sa to aj napríklad na poskytovateľov sociálnych služieb. Ak napríklad nejaká inštitúcia poskytuje sociálne služby nemajetným občanom a napríklad poskytuje aj svadobné služby, v tom prípade je povinná poskytovať aj služby, ktoré sa týkajú sobáša osôb rovnakého pohlavia a nesmú to odmietnúť. So now I'll tell you why these narrow conscience protections are surviving under our federal Constitution, and why there is now even some public support for laws forcing religious institutions to cooperate with same-sex marriage, contraception, and abortion. Teraz vám poviem niekoľko slov, prečo vlastne v týchto zákonoch je taký veľmi úzky priestor pre výhradu vo svedomí a prečo federálna úroveň núti teraz dokonca aj niektoré náboženské inštitúcie, aby v tomto ohľade spolupracovali. So first, in 1990, our religious freedom law changed drastically. Before that time, if a state law burdened religion, the law had to go unless the state could show a compelling state interest and that it exercised that interest by the least restrictive means. Takže povedzme si, ako prebehla táto zmena. V prvom rade v roku 1990 zákon o náboženskej slobode v USA sa veľmi radikálne zmenil. Pred týmto dátumom, pokiaľ nejaký federálny alebo štátny zákon
zaťažil nejakým spôsobom slobodu vyznania a praktizovania náboženstva, tento zákon bol automaticky zmietnutý zo stola, pokiaľ štáty alebo federálna úroveň nemohla dokázať závažný štátny záujem v tejto veci. So after 1990, the Supreme Court held that if a state passed a law that was neutral, non-discriminatory on its face, the state was free to burden religion. The state only had to show a legitimate state interest and that it was rationally related. The law was rationally related to that interest. Po roku 1990 a po judikatúre Najvyššieho súdu sa táto právna úprava zmenila a štáty už mohli prijímať zákony, ktoré nejakým spôsobom zaťažovali alebo v podstate obmedzovali náboženskú slobodu, pokiaľ sa preukázalo, že tento zákon je vo svojej povahe neutrálny a nie je diskriminačný. A štáty v tomto prípade nemuseli dokazovať závažný štátny záujem, ale už iba legitímny štátny záujem v tejto záležitosti a museli samozrejme tento zákon racionálne odôvodniť. Our federal government passed a law called the Religious Freedom Restoration Act, which is more protective of religion, but then our Supreme Court struck it down. And then it was reenacted to apply only to federal laws, but not to the states. Samozrejme, situácia mohla byť napravená v roku 1993, kedy zákonodárny zbor alebo kongres prijal zákon o vykonávaní náboženskej slobody, avšak Najvyšší súd tento zákon zamietol. Potom sa opäť prijal s menšími úpravami, avšak je platný iba na federálnej úrovni. Nesťahuje sa na legislatívy jednotlivých štátov únie. So now it is very easy for a state to pass a law and they insert in the preambular language that the statute is necessary to protect a legitimate state interest. It's very easy to pass a law that burdens religion that looks neutral on its face. Pre štáty je tak veľmi jednoduché prijímať zákony, ktoré sťažujú alebo komplikujú praktizovanie náboženskej slobody. Stačí, keď takýto zákon na štátnej úrovni vo svojej preambule a v úvodných ustanoveniach vyhlási, že je neutrálny alebo nediskriminačný a štáty ho môžu vtedy prijať. I'm going to skip down to here for time. About here. So today there is regular acceptance of the argument that the government has not only a legitimate but a compelling state interest to force people to cooperate with contraception, emergency contraception, abortion, or same-sex marriage. And why? Why are the courts finding these laws compelling? The laws do not state the reason in detail, but what they imply, and the courts accept, is that it is the sexual expression of persons themselves, sexual expression without unwanted children, without even the potential for an enduring adult relationship that is the good that the state is seeking to protect. This is what states are claiming is not only a legitimate, but a compelling state interest. Takže akým spôsobom sa vlastne štáty bránia svoju pozíciu? Oni tvrdia, že je to legitímny štátny záujem alebo závažný štátny záujem na tom, aby ľudia sa mohli slobodne sexuálne prejavovať. To znamená, že si vynúcujú spoluprácu v oblasti antikoncepcie, núdzovej antikoncepcie, potratov, sobášov osôb rovnakého pohlavia a tvrdia, že práve toto je závažným štátnym záujmom.
Now, many people agree with this claimed compelling interest because they understand that human beings will ordinarily want to sexually express themselves as part of their identity or happiness. But this doesn't answer the legal question, which is about identifying the state's interest in human sexual expression. Samozrejme, niektorí ľudia s týmto súhlasia a považujú to za veľmi závažný štátny záujem. A zdalo by sa to naozaj očividné. Samozrejme, ľudské bytosti sú z veľkej časti sexuálnymi bytostiami, ktoré sa chcú sexuálne prejavovať a prejavovať sa slobodne a častokrát je na to naviazaný pocit ich osobného šťastia. Avšak toto úplne nezodpovedá právnu otázku a právny záujem o tom, aký je naozaj štátny a vládny záujem v sexuálnom vyjadrovaní sa jednotlivých ľudí. For hundreds of years in family law, both in the U.S. and in Europe, it was understood that the state's interest in adult sexual relationships was in linking men to women to the children they both create. The state preferred that heterosexual encounters were linked with their procreative possibilities, in light of the fact that children depend upon their parents for decades of care. The state didn't protect or regulate sexual encounters to protect individual interests in pleasure or identity formation. Stovky rokov, počas ktorých existuje rodinné právo tak v Spojených štátoch a o to dlhšie v Európe, štát chápal svoju úlohu v sexuálnych vzťahoch jednotlivých ľudí a zameriaval sa na to, že z takýchto sexuálnych vzťahov majú predovšetkým vzísť deti, má vzísť potomstvo, ktoré sú v štátnom záujme. Preto štát preferoval heterosexuálne vzťahy, pretože z nich môže vzísť, dieťa môže z nich vzísť potomstvo, a aj kvôli tomu preferoval takéto páry a súdržné páry, pretože vedel, že tieto deti budú odkázané na starostlivosť rodičov, keď nie niekoľko desiatok, tak minimálne niekoľko rokov. Štát nechcel a nikdy nemal záujem na tom, aby nejakým spôsobom zhodnocoval sexuálne spolužitie práve z nejakého individuálneho hľadiska alebo pocitu šťastia alebo realizácie, v ktorom v nich nachádzali jednotlivci. So how did we get to this point of valorizing sexual expression as a state interest and of being willing to quash religious freedom to support it? It's a long story that we don't have time for this morning, and you would have to have sociologists and economists and political scientists and historians and philosophers and theologians here to weigh in. But I think a very brief summary would include at least the following. Takže ako sme sa vlastne dostali do tohto bodu, že štát obraňuje alebo chráni sexuálne vyjadrovanie sa až do toho momentu, že je ochotný potláčať náboženskú slobodu jednotlivých ľudí. Je to veľmi dlhý príbeh a určite by k nemu mali čo povedať tak ekonómovia, ako aj politológovia, filozofi, teológovia, ale na to samozrejme nemáme čas. A preto by som si dovolila také krátke zhrnutie týchto dôvodov. So first I would think some, not all, but some strands of feminism with very negative attitudes toward children and women's historical roles regarding children. Samozrejme prispel k tomu aj feminizmus, respektíve niektoré jeho prúdy, nie feminizmus v celkovom meradle. Predovšetkým tie prúdy, ktoré mali negatívny vzťah k deťom a vstávali sa negatívne k historickej úlohe žien a detí. Materialism, which assigns more value to things than to family or children. Čoraz rastúci materializmus, ktorý pripisuje čoraz väčšiu hodnotu hmotným statkom než rodine a deťom.
Ideas about freedom and progress that are tied in with the rise of therapeutic individualism that shift the focus from the community or the family to the self and to subjective measures of well-being. Vnímanie slobody a postupného vývoja, ktorý je nevyhnutne previazaný s individualizmom. To znamená, ktorý obracia pozornosť z komunity, alebo v tomto prípade z rodiny, na jednotlivcov, ktorí sa snažia dosahovať svoje vlastné šťastie. I think also material prosperity that allows a state to focus more upon personal matters. Takisto aj materiálna alebo hmotná prosperita jednotlivých štátov. Práve tá umožňuje štátom, aby sa už nezameriavali na komunity, ale už sa zameriavali na jednotlivých ľudí konkrétne. Also a willingness to put faith in technology, that what is new or gives control over human life is by definition progress. Takisto je tu aj určitá neopodstatnená viera v technológiu. Častokrát máme tendenciu vnímať všetko to, čo je nové, ako nevyhnutne dobré a ako nevyhnutný krok vpred, hoci to tak nemusí vždy byť. And then finally, I think to plain old hereditary human pride, what Jewish and Christian believers call original sin, his tendency to dominate and hers to allow herself to be dominated. A samozrejme ešte je tu obvyklá a stará dobrá ľudská pýcha, čo častokrát Židia alebo kresťania nazývajú dedičný hriech. A to znamená jeho tendenciu dominovať a jej tendenciu byť dominovanou. So no matter its origins, once sexual expression is conceived as the heart of freedom or equality, this puts religious people and institutions who are asking for exemptions from laws about freedom and equality in a very bad light. Immediately they are seen as the enemy of human rights. Takže ak sa takýto slobodný sexuálny expresionizmus alebo sexuálne vyjadrovanie stane slobodou alebo určitou zárukou rovnosti, v tom prípade to stavia všetkých tých ľudí, ktorí žiadajú výnimky z takýchto právnych úprav kvôli ich náboženskému presvedčeniu, to stavia okamžite do zlého svetla. Stavia ich to do svetla, že sú proti ľudským právam. So I have maybe about 5 or 7 more minutes left, and we'll finish. For my third and concluding piece, I want to offer just a few reflections on where we go from here, in a way that respects both religious conscience and emerging ideas about the well-being of adults and children in the family. Takže, čo sa týka tretieho bodu, keďže už máme iba 5 alebo 7 minút do konca a potom by som už ukončila môj prejav, chcela by som vám poskytnúť niekoľko myšlienok o tom, ktorým smerom by sme sa mali uberať, aby sme si zároveň zachovali rešpekt voči náboženskému svedomiu, ale zároveň zachovali aj rešpekt voči novovznikajúcemu konsenzu, ktorý sa týka života dospelých ľudí a detí v spojení s rodinným právom. First, the stakes are very high for religious conscience right now, which is being seen as an enemy of human rights. Consequently, I think it's never an adequate strategy simply to ask for an exemption from a law. V prvom rade tie stávky pre náboženskú slobodu alebo náboženské svedomie v súčasnom boji sú veľmi vysoké. Tá cena, o ktorú sa hrá, je naozaj veľmi vysoká a častokrát výhrada vo svedomí sa považuje za nepriateľa ľudských práv. Navyše, ja si osobne myslím, že nikdy nie je dobré mať určitú právnu úpravu a v rámci nej poskytovať určité výnimky. To nie je systémové. An exemption may be necessary in the short term, but I think it is always better, simultaneously,
to make the case practically and anthropologically with empirical data for how the religious or conscientious position on the family actually better preserves the freedom or equality at stake. Samozrejme, výnimky sú potrebné na krátky časový úsek, ale vždy je oveľa systematickejšie, a to z empirického alebo antropologického hľadiska, aby záležitosti náboženstva alebo výhrad vo svedomí naozaj zachovávali tieto slobody a zachovávali rovnosť v právnej úprave. So here I would present the following kind of evidence to the public. First, the tendency of those to practice a religious faith, those who practice a religious faith, Christianity certainly included, more often to keep together sex, marriage, and children in a way that preserves marital stability and marital childbearing for themselves and their descendants, which provides, on average, much better outcomes for children educationally, economically, and emotionally. Takže predložím vám teraz niektoré fakty a niektoré dôkazy. V prvom rade je tu tendencia tých, ktorí praktizujú určitú náboženskú vieru, vrátane tej kresťanskej, zachovávať sex, manželstvo a deti spolu v jednom koncepte, v rámci sobáša, čo naopak, čo zase na druhej strane zaručuje určitú stabilitu manželstva a samozrejme vychovávanie detí v kompletných rodinách, čo prispieva v priemere k lepším výsledkom týchto detí v oblasti výchovy, vzdelávania, hospodárskych výsledkov a lepšej emočnej stability. I'm going to summarize this next one more quickly. Second, I think the tendency of wealthy people to keep sex, marriage, and children together more often, even though they will often not suggest strongly to the poor that it is necessary. An American sociologist, Charles Murray, has written recently that this is their failure to preach what they practice. As a result, the biggest gap in the United States between the rich and the poor is marriage. The rich have marriage and marital childbearing, the poor do not. A potom je tu tendencia tých, ktorí žijú v privilegovaných vrstvách, ktorí sú bohatí a tiež takisto častokrát žijú v manželstvách, majú deti a vychovávajú deti spoločne. Aj keď sú to práve častokrát oni, ktorí tvrdia, že manželstvo nie je potrebné, že dvaja rodičia nie sú potrební na výchovu dieťaťa, ale v tomto prípade to nazval americký sociológ Charles Murray to, že víno kážu a vodu pijú, pretože oni odporúčajú to, že nemusíte žiť v manželstve, ale oni sami tak naozaj žijú. A tu práve vidíme ten veľký rozdiel, ktorý v Amerike je medzi veľmi chudobnými vrstvami obyvateľstva a bohatými vrstvami obyvateľstva. Zatiaľ, čo bohaté vrstvy si neustále udržujú ten manželský život a vychovávajú v ňom deti, prípad tých chudobných vrstiev to častokrát už není. Tam je tá dysfunkcia oveľa vyššia. Further, there is new research from Georgetown University in Washington in particular that links a country's respect for religious freedom with the way it treats its women. The more religious freedom, the more freedom for women. Nedávny výskum univerzity v Georgetowne poukázal aj na to, že krajiny, ktoré dokážu zabezpečiť vysokú náboženskú slobodu, zvyčajne majú aj dobré podmienky na to, aby vedeli zaručiť slobodu ženám a ochranu žien. And the research finally in the field of law and economics indicating that when sex loses its weight, its importance, because of its divorce from procreation, it is women who suffer the most. They suffer from the loss of marriage, they suffer from its replacement with cohabitation, which women disfavor and which is more violent and unstable than marriage. They suffer from more non-marital pregnancies, more non-marital births,
single motherhood, abortion, and post-abortion distress in a mating and marriage market defined by a low price of sex. Výskum takisto poukazuje na to, predovšetkým v oblasti zákonov a hospodárstva, že pokiaľ sex stráca svoj význam a svoju rolu a nie je mu prikladaný až taký veľký význam, ako bol povedzme v minulosti, sú to práve ženy, ktoré trpia najviac. Práve stratou manželstva, tým, že sa z manželstva presúvajú do partnerského spolunažívania, ktoré častokrát nie je v ich prospech a ktoré o ktorom štatistiky hovoria, že je častokrát násilnejšie do veľmi významnej miery a samozrejme s väčším výskytom mimomanželských otehotnení, väčším výskytom slobodných matiek a samozrejme s narastajúcim počtom potratov a s nevyhnutne s tým spojených rizik. Movements for the legal equality of women and for non-discrimination regarding LGBT persons are very important pieces of modern progress. However, when they attempt to cast religion as the natural enemy of progress, or they put on the same plane abortion or redefining marriage with the freedom of religion, they undermine human rights in more ways than they can begin to imagine. Thank you very much. Samozrejme, rovnosť pohlaví a ochrana LGBT komunity a komunít je veľmi dôležitou súčasťou súčasného vývoja. Avšak ak práve takéto hnutia a takéto tendencie budú klásť si a budú vyhlasovať za svojho nepriateľa práve vyznávanie náboženskej slobody a budú klásť na rovnakú úroveň právo na potrat a právo na slobodné vyznávanie náboženstva, tak sú to práve oni, ktorí viac poškodzujú ľudské práva, ako ich vytvárajú. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Ďakujem pekne pani profesorke. Thank you very much, professor. Mal by som len takú organizačnú otázku, že organizational pozvánku, že bude prednáška v angličtine. Potrebujeme ten simultánny preklad teraz as we listed that as the fact that dobre. Tak nech sa páči. Otváram priestor pre vaše podnety. We still need the interpretation. Nech sa páči. The floor is now open for questions. I would like to ask, what is the legal protection of children? For example, a child cannot charge their parents, but if they grow up, and when they grow up, they often find out that the environment in which they grew up was harmful to them. For example, because they grew up in the homosexual environment. Can the grown-up children charge their parents or the state whether they can have some compensation for that? Right. In the United States, children cannot sue their parents for child-rearing practices. V Spojených štátoch je právna úprava taká, že deti nemôžu žalovať rodičov za výchovu, ktorá im bola poskytnutá. The state will step in cases of abuse or neglect. Je to proces, do ktorého ale môže zasiahnuť štát a v prípade zneužívania dieťaťa alebo zanedbania starostlivosti. The real obligation between parents and children in the United States is the states ensuring that to the maximum extent possible biological parents pay child support. Ten jediný právny vzťah, ktorý je zabezpečený medzi rodičom a
deťmi je, aby tomuto dieťaťu bola poskytnutá náležitá starostlivosť a pokiaľ to možné nie je, samozrejme, aby na toto dieťa boli poskytované buď prídavky, alebo samozrejme alimentačné poplatky zo strany rodičov. The final remark is we have our first well-done empirical study on the children of same-sex parents, which is a nationally representative study in the U.S., which indicates that they do suffer particular problems, not suffered by children in married opposite-sex households, but some judges simply refuse to acknowledge the study. A ešte posledná poznámka. Konečne máme v USA k dispozícii empirickú štúdiu, ktorá dokumentuje proces výchovy detí v manželstvách alebo v pároch rovnakého pohlavia. Z tejto štúdie, ktorá je urobená na reprezentatívnej vzorke v celonárodnom meradle, poukazuje na to, že tieto deti sú naozaj vystavené špecifickým problémom v takýchto vzťahoch, avšak mnohí sudcovia to odmietajú brať do úvahy. Thank you. I would like to ask Professor if you can compare the extent of the conscientious objection in the US and the EU selected EU countries, and perhaps your explanation why in the US there is a smaller scope or greater scope of conscientious objection than in Europe. Right. First, of course, the scope of conscientious protection varies with the different countries in the European Union. Samozrejme, ten rozsah výhrady v svedomí sa líši medzi jednotlivými členskými štátmi Európskej únie. My overall comment is that the U.S. is moving toward the narrower allowance for conscientious objection that one sees increasingly in Europe. Pravda je taká, že aj Spojené štáty sa uberujú tou cestou, že skôr obmedzujú výhradu v svedomí. A to je trend, ktorý je prítomný v krajinách Európskej únie pomerne dlhú dobu. And at the risk of being simplistic, my thinking about this is as follows. Thinking about the French Revolution, which still colors so much of modern history, the notion that religion is a priori or intrinsically divisive or problematic, that has more influence in Europe. In the U.S., we still hold on to the notion that religion is intrinsically useful for citizens and communities to bring about behavior that the law itself cannot command. A teraz sa samozrejme vystavím riziku, že budem príliš zjednodušovať niektoré záležitosti, ale vrátim sa naspäť ešte do čias francúzskej revolúcie, ktorá veľmi významnou mierou ovplyvnila a stále ovplyvňuje európske vnímanie. A predovšetkým to bola ona, ktorá spôsobila, že náboženstvo je v Európe vnímané niečo, čo rozdeľuje spoločnosť a čo nevplýva pozitívne na spoločnosť. V USA, na rozdiel od Európy, ešte stále veríme, že náboženstvo je dobrým faktorom, ktorý môže pozitívne vplývať na občanov a komunity a ktoré častokrát pokrýva také oblasti, ktoré právnymi úpravami pokryť nedokážeme. And the final remark I would have on this is that the notion that religion is intrinsically divisive is growing in the U.S. A really interesting book by Mary Eberstadt called How the West Really Lost God. It puts out the fascinating thesis that it is the decline of families that contributes to the decline of religion and religious freedom. A iba taká posledná poznámka. Samozrejme, tento trend rastie aj v USA a náboženstvo je čoraz viacej vnímané ako niečo, čo rozdeľuje a niečo by malo spájať. A poukazuje na to aj knihy Mary Eberstadtovej,
ktorá sa volá How the West Really Lost God, čiže ako Západ naozaj stratil alebo prichádza o svojho Boha, ktorá poukazuje aj na to, že práve tento negatívny vzťah k náboženstvu rastie postupne s rozkladom rodiny. I'll ask my question in English and then I'll translate. Okay. Thank you. What is most striking in the lecture for me is to hear. Okay, well, I'll start again. Here in Slovakia, for instance, and in many other traditional societies, the Catholic Church, for instance, or the established religion, they seem to foster, and the conservative religion, they seem to foster the idea that there should not be access to civil unions, or marriage equality, or abortion, or contraception. That's, no access to such rights because they endanger all the traditional and important values that we cherish. What you seem to suggest, if I'm not mistaken, is that there should not be a duty for Christians and religious people to participate, facilitate, or be in any way instrumental to the provision of such access. And I see a difference between the two. And my question is, the fact that you emphasize the second perspective rather than the first, does it reflect strategic considerations in the U.S., or tactical considerations, or does it reflect the fact that, in democracy, majority gets what it wants, and there's not much you can do about it, you just can live with it, and abstain from participating in such practices. And I'm very curious what you have to say. Ja som teda sa pýtal, zaujala ma prednáška pani profesorky, aby som to preložil že v tých tradičných spoločnostiach, do ktorých patria naša, sa mi zdá, že to konzervatívne milieu, katolícka cirkev, ale aj proste ľudia, ktorí predstavujú náboženstvo v spoločnosti, tendujú k názoru, že vlastne by tu nemal byť prístup k takým právam ako akúkoľvek kolónku ich dáme, či reprodukčné, proste registrované partnerstva alebo dokonca manželstva, potraty, antikoncepcia a tak ďalej. A zdalo sa mi, že pani profesorka zdôrazňovala skôr tú polohu, že nemal by byť človek s iným náboženským presvedčením a vierou nútený k tomu, aby sa na takýchto praktikách akokoľvek zúčastňoval, ich podporoval alebo bol pre ne a proste bol v akokoľvek rozsahu ich účastníkov. A zdá sa mi to veľmi dôležitý rozdiel a pýtam sa, že teda, či to je reflexiou nejakých taktických a strategických úvah, že lepšie je to komunikovať takto, ten odpor voči samotným tým právam, alebo či to skôr reflektuje fakt, že nie je vlastne cesty späť a že už sa ten vývoj dostal tak ďaleko, že vlastne ten zeitgeist, ten prúd doby už neumožňuje vlastne ochranu pred vznikom tých práv ako takých, ale iba možno sa na nich nezúčastňovať. Please. Yes. I focused here upon the clash between these new rights and religion, but didn't mean to imply that, in particular, the Catholic Church in the U.S. does not oppose some of these new rights. So, for instance, they do not get involved in laws about contraception. I'll stop with that. Ja som sa samozrejme zamerala predovšetkým na ten stred týchto nových zákonov, týchto nových právnych úprav a náboženstva, ale nechcela som tým povedať, že katolícka cirkev by nemala nejaké aktívne výhrady voči tomuto smerovaniu a voči týmto trendom. Pravdou je, že k niektorým záležitostiam katolícka cirkev nie je prizývaná, čo sa týka napríklad antikoncepcie. But they do get involved in the larger debates about the laws approving same-sex marriage or abortion. In the first situation, because they understand it not as a religious matter, but as a violation of the human right to live. And in the second, because they understand that to redefine marriage is to
destroyed the single only social understanding that marriage is not just about the adults, but it is always also about linking adults to the children. Avšak v iných debatách, na rozdiel od antikoncepcie, je katolícka cirkev zaangažovaná. Predovšetkým sú to oblasti, ktoré sa týkajú potratov, kvôli presvedčeniu katolíckej cirkvi, že ľudský život treba chrániť od počatia, a samozrejme v záležitosti sobášov osôb rovnakého pohlavia. Tam sa katolícka cirkev predovšetkým obáva toho, že práve takéto sobáše môžu zničiť to sociálne chápanie manželstva v tradičnom slova zmysle, a síce, že to manželstvo nie je iba o tých dvoch dospelých ľuďoch, ale predovšetkým je o vzťahu týchto dvoch dospelých ľuďoch a ich detí. And the final note would be on civil unions. That is interesting because the church has not spoken on the concept of civil unions in toto. Some ideas have been floated regarding how it would be appropriate for the state to recognize as a social good, as a value, any two people who are interdependent and take care of one another. Sisters, mother and child, father and child, one sister taking care of a disabled other sister, etc. And that this state valuing of interdependent care could extend to any two people. Any two people. You don't have to be sexual to get it. You have to be interdependent. But as to suggesting that the state has a particular value in a sexual union that is intrinsically non-procreative, probably not. Čo sa týka nejakého partnerského spolužitia, samozrejme tam cirkev vníma to, že takéto partnerské spolužitie sa nachádza medzi akýmikoľvek dvomi jednotlivcami, ktorí sú na sebe vzájomne závislí alebo ktorí sa vzájomne podporujú. Takže to nemusia byť nevyhnutne páry, ktoré spolu sexuálne žijú, ale môže tu byť napríklad aj vzťah medzi matkou a dieťaťom, alebo dvomi sestrami, alebo sestrou a bratom, alebo sestrou, ktorá sa stará o svoju postihnutú sestru. Takže tento systém by sa potom dal naozaj rozšíriť na akýkoľvek pár, ktorý spolu žije alebo ktorý sa vzájomne podporuje. Čo samozrejme cirkev nevidí ako prospešné, je, že kladie si otázku, akým spôsobom môže byť pre štát zaujímavé partnerstvo dvoch ľudí, z ktorého nikdy nevzíde žiadne potomstvo. V akom štátnom záujme je toto? May I just jump in right there, because that was actually my original question. What do you make of the fact that there are in Western civilization conservative people who support the idea of marriage equality? I mean, Ted Olson comes to mind in America. I think he's representing the other side of America. David Cameron, the leader of the conservatives in the UK. You have Christian Democratic parties in Western Europe who have advocated marriage equality. So that's one. What do you make of that fact? How can you square that with the teachings? And the other is, isn't there a conceptual and a really dramatic difference between marriage equality and civil unions? And I've read a provocative thesis once saying that, ironically or not, supporting civil unions can in fact strengthen the cause against marriage equality, because it distinguishes between the two and symbolically at least strengthen the other. Very incoherent question maybe, but No, they're very good questions. Takže som len ja hneď nadviazal na to, čo hovorila pani profesorka, otázkou, že ako si teda vysvetľuje fakt, že v západnej civilizácii konzervatívni ľudia podporujú myšlienku rovnakého prístupu k manželstvu aj pre homosexuálne páry. Spomenul som teda Olsona, ktorý zastupuje tú marriage equality partiu na najvyššom súde, David Cameron však
kresťansko-demokratické strany v západnej Európe. To je jedna otázka, že ako sa to teda dá zladiť s učením cirkvi a ak to zlaďovať treba. A druhá otázka, že som vlastne spomenul to, čím som sa ja stretol, takou provokatívnou tézou, že podpora registrovaným partnerstvám ako proste civilnoprávnym zväzkom a ich uznaniu štátom v skutočnosti môže podporiť boj proti uznávaniu homosexuálnych manželstiev, pretože medzi nimi robí jasnú dištinkciu, jasný rozdiel, aj symbolicky vlastne odlišuje manželstvo od takýchto iných civilnoprávnych zväzkov. Yeah. As to the conservative figures, I see it first as strictly politics and jumping onto public opinion. Čo sa týka postojov niektorých konzervatívnych lídrov, ja to skôr vnímam ako politiku a politickú záležitosť a to, ako sa snažia výjsť v ústrety verejnej mienke. And I see it second, having read most of their literature on this, that they don't see it through the eyes of the child. It's sort of an extension. I'm not actually a political conservative myself, so excuse me if this sounds harsh, but I see it as an extension of their lack of policies for children. A ja to takisto aj vnímam ako nedostatok z ich strany, nedostatok v tom, že nemajú, ale nezaujímajú sa o postavenie dieťaťa. Jednoducho nevnímajú túto záležitosť alebo nesnažia sa vcítiť do role toho dieťaťa v jednotlivých týchto vzťahoch. To možno samozrejme znie tvrdo, ale ja sama nie som nejaký politický konzervatívec. And then with regard to the civil unions question, again, through a family law lens, it is a question of the state valuing that sexual partnership. And again, through the family law lens, I would see that the question you still have to ask is, what is the state's interest in that sexual twosome? And if it is to affirm the adult's desire to be committed to one another, it simply isn't a similar interest with marriage. Does it undercut the movement for same-sex marriage? In the United States, that has proved the opposite. Civil unions always announce the coming very soon of same-sex marriage to that jurisdiction. They have always led to it, as opposed to away from it. Politically, as a legislative or political matter. Čo sa týka registrovaných partnerstiev, tam si treba položiť otázku, prečo z pohľadu štátu by bolo takéto spolunažívanie zaujímavé, alebo treba si položiť otázku, aký má štát záujem na tom, aby vznikali takéto registrované partnerstvá. Pretože je jasné, že z takýchto partnerstiev častokrát žiadne potomstvo nevzíde. Ak tá úloha štátu má pozostávať z toho, že v podstate potvrdí záväzok dvoch ľudí nad tým, že sa vzájomne budú o seba starať a že spolu budú žiť, častokrát to nie je dostatočný záujem štátu. A čo sa týka registrovaných partnerstiev v mnohých štátoch Únie alebo v mnohých štátoch USA, boli to práve registrované partnerstvá, ktoré predchádzali manželstvám osôb rovnakého pohlavia, alebo ktorí predznamenávali príchod takejto legislatívy. Takže častokrát nebolo to niečo, čo by smerovalo na opačnú stranu. Maybe I would like to ask, we are in the premises of Slovak Bar Association, and there are many of us are lawyers or attorneys, so my question would be whether there is any sort of clash when an attorney is asked, to provide legal services, for people they are either in the lesbian or gay community, or in terms of access to the interception, these topics that we discussed today. So whether this is part of the debate or whether this is sort of how it is handled in the States. Čiže ako sa na túto otázku pozerajú právnici alebo advokáti, či aj oni sú v podstate súčasťou debaty
ohľadne poskytovania právnych služieb v týchto troch diskutovaných otázkach, ako sa k tomu stavajú a či teda majú právo uplatniť si výhradu vo svojom. You know, it's a question that I don't think has been much addressed. My first thought would be there is in Roman Catholic sources a lecture that John Paul II gave to the Roman Rota, I believe in 1998, about cooperation between an attorney and a divorce. But it would have application to any question of a person of that faith cooperating with something that faith is very skeptical or disapproving of. So I think that would be a first resource in the moral theological arena. Ja si myslím, že toto je práve otázka, ktorej sa nikto veľmi doposiaľ nevenoval. Čo sa týka nejakých zdrojov katolíckej cirkvi, Ján Pavol II vo svojom príspevku hovoril o spolupráci právnika a jeho úlohe v rozvode. Takže toto by mohol byť jedným z takých zdrojov nejakého morálneho vedenia v tejto oblasti, čo sa týka svedomia. But my second thought is there was in that discussion, and it made a great deal of sense to me, also attention to taking care of persons who are in need. The protection of the children in a custody fight where there is nothing you can do about how the children came to be in that household in the first place. The assurance that people have sufficient property to live on if there is a dissolution of the household. But I do recall that the direct cooperation in something like forming a same-sex marriage or bringing children into a same-sex household would very likely be on the negative side of that line. But it is a question about what is needed to protect persons going through a family crisis that I do believe got some good attention there, even if it warned off cooperating in facilitating a divorce. Moja taká druhá myšlienka k tejto oblasti je práve pozornosť, ktorú takáto právna služba môže venovať napríklad deťom, ktoré si s rodinou prechádzajú rozvodom a pridelenie opatrovníctva jednému z rodičov a do ktorej domácnosti sa to dieťa dostane v prípade, že takáto domácnosť, ktorá prechádza rozvodom, sa nakoniec rozpustí a každý odíde žiť niekam inám. Samozrejme sú tu výhrady vo svedomí, predovšetkým čo sa týka uzatvárania sobášov osôb rovnakého pohlavia, ale pri výkone takéto praxe sú aj pozitívne veci, ako napríklad previesť rodinu takouto krízou, alebo samozrejme vlastne tento proces zmanéžovať tak, aby bol čo najmenej škodlivý voči tým, ktorí v tejto rodine žili. Maybe my ignorance that I never noticed yet, but I don't think that I ever heard about the debate, at least in our environment, the religion aside, that the marriage was not something that was somehow invented. It was actually achieved by means of trials and errors during the thousands of years, showing the way how the society can move forward. And actually, the marriage was picked as probably the best. It's across any civilizations and any societies was picked as the best way how to move the mankind, the human race, somehow forward, and that undermining this tool of bringing the mankind forward may actually hurt the human society as such,
Was something like that raised in the U.S.? Because I never heard about the debate like this. Hovorím, je to možno moja neznalosť, alebo to, že sa o to až tak veľmi nezaujímam, že nevšimol som si, že by niekde vznikla debata o tom, že to náboženstvo, bez ohľadu na náboženstvo nebolo niekým vymyslené, nebolo niekým vynájdené, ale vzniklo v podstate ako na báze pokusov a omylov cez tisícročia ako ten najvhodnejší nástroj na to, aby sa tá ľudská spoločnosť vlastne posúvala dopredu, aby sa tá genetická informácia vlastne prenášala čo najlepšie. A tak som sa opýtal, že či Spojených štátov, ja som si to nikdy nevšimol, či Spojených štátov takáto debata prípadne bola nastolená. Thank you. I wrote about this in my brief to the U.S. Supreme Court on same-sex marriage. The court will issue its opinion in 2 months. I'll stop there so we can get better. Ďakujem za otázku. Ja som práve o tomto písala vo svojom liste v jednej záležitosti, ten list bol určený Najvyššiemu súdu Spojených štátov, ktorý má v predmetnej veci vyniesť rozsudok a rozhodnutie počas nasledujúcich 2 mesiacov. In the first 150 years of U.S. law on the family, that exact argument was repeated many times by our highest court. Počas prvých 150 rokov existencie rodinného práva sa veľmi často a opakovane práve používal ten argument, ktorý ste vy používali. A používal sa na pôde Najvyššieho súdu. And now we are seeing empirically that what we believed philosophically has been proved out in the following. The communities in the United States that do not practice the marriage of sex, marriage, and childbearing are the poorest, the least educated, and the most intergenerationally downwardly mobile. They have the highest crime, the highest imprisonment, the least educated children. And again, in the United States, there is no one thing that divides the rich and the poor as much as marriage. The poor have lost marriage and marital childbearing, and the wealthy keep it all together. So now we know that this is the case, whereas before we just suspected it or reasoned it. A teraz sa vlastne empiricky potvrdzuje to, o čom sme boli dlhodobo z nejakej filozofickej stránky presvedčení, a síce poukazuje sa na to, že tie komunity alebo tie spoločenstvá, ktoré žijú v manželstve alebo majú deti, sú bohatšie, lepšie vzdelané a tieto deti sú emočne stabilnejšie. Zatiaľ čo komunity, a to sú prevažne tie chudobné vrstvy, ktoré nenažívajú v manželstve a ktoré takýmto spôsobom vychovávajú svoje deti, majú náchylnosť byť nízko vzdelané, je tam vysoká miera kriminality a tento trend medzigeneračne sa iba zhoršuje. Takže zatiaľ čo bohatí žijú v manželstvách a vychovávajú svoje deti, tak chudobní takýmto spôsobom nežijú a iba prehlbujú svojím spôsobom svoju krízu. Takže nikde neexistuje taká veľká priepasť medzi chudobnými a bohatými, ako je to práve v manželstve a v manželskom spolunažívaní. Any further questions? No. Yeah, we're right on time. 11:30. Amazing. Okay. Thank you very much. Thank you so much. It was very enriching, very interesting. I know you will be speaking in Slovakia to more audiences, but on behalf of the Slovak Bar, I'd like to extend our sincere thanks and best of luck for the rest of your stay. Thank you so much, and thank you for giving me your valuable time. This is a lot of lawyers' time, and I am very honored by your willingness to spend a little time with me. Thank you.
Ďakujem. Ďakujem aj vám za otázky. For the participation and for the questions and for your attention. Thank you so much. Thank you. Thank you so much. Well, Was that it's my job. pretty good? Was I able to stop at the right yes. spots? Yes. I'm probably going to shorten my next one, and I'm going to show it to you, and we can sync before. Like I took out some paragraphs as I saw how things were going along. Hello. Sorry, my hands are cold. Because we want to appreciate forward still more and more. So, because you said